Čaute, a dnes vás vítam na svojom tréningu. Dnes sme tu na Wake Lake, veď to tu poznáte, kto sledujete moje videá, tak viete, že sem chodím pravidelne či už otužovať, alebo aj cvičiť. No a dnes to spájam vo svojom tréningu. Chodím sem preto, že tu sú činky, kettlebelly, veľká činka a jednoručky, takže tu si zacvičím zase inak ako na workoutovom ihrisku. A čo sa týka toho otužovania, tak to bolo so mnou také všelijaké, že predtým som to robil tak, že som cvičil a potom som išiel do vody. Teraz to robím presne naopak, že idem najprv do vody a potom idem cvičiť. Pripraviť sa, nezabiť sa, ideme na to. Chalani už boli vo vode predo mnou, hovorili, že je dobrá. A sme sa tak bavili, že kto koľko vydrží, môj názor poznáte, každý nech je vo vode toľko, koľko vládze. Niekedy som tam 2 minúty, niekedy 5. Takže neviem povedať, koľko vydržím, ale aspoň sa namočím. No a teraz začal som to robiť takto, že idem plávať pred cvičením. Treba priznať, že z vedeckých štúdií je známe, že to otužovanie neprospieva úplne rastu svalov ani zlepšeniu sily. Aspoň viaceré štúdie, ktoré robili, naznačujú, že to otužovanie, teda ponáranie do studenej vody, znižuje schopnosť tela budovať nové svaly a zväčšovať silu. Ale sú tu aj ďalšie aspekty, ktoré otužovanie so sebou prináša, a to je tá fyzická odolnosť, ale aj psychická odolnosť, o ktorej ja stále hovorím a pre ktorú to robím. Takže niekedy si myslím, že to subjektívne rozhodnutie je možno lepšie alebo dôležitejšie ako nejaké vedecké poznatky alebo nejaká teória. Samozrejme, ak je tvojim cieľom nabrať čo najväčšie svaly, tak podľa dostupnej vedeckej literatúry otužovanie či už pred tréningom alebo po tréningu silovom nie je úplne ideálne. No, nakoniec som vydržal 5 minút a idem ešte cvičiť, takže netreba to preháňať a poviem vám o svojom silovom tréningu. No, tak nastáva druhá fáza môjho tréningu a to je posilňovanie. Kamoška otužilkyňa, ktorú som tu stretol, mi povedala, že voda má iba 3,6. No a ja som skrehnutý, takže sa idem zohriať. Prvá vec, čo robím, robieval som to už predtým na zahriatie vo svojich tréningoch tu, taký komplex s kettlebellom, že idem 15 švihov a 10-12 drepov hneď za tým. Rozcvičku mám za sebou, aspoň trošku som sa zahrial, je to oveľa lepšie. No a prvé také, už by som povedal, silové cvičenie, aj keď s malou váhou, iba sa do toho dostávam, sú čelné drepy. V dnešnom tréningu inak cvičím celé telo a využijem to, čo môžem cvičiť tu, respektíve to, čo nemôžem cvičiť na
workoutovom ihrisku, takže idem drepy so záťažou čelné drepy. Drepy mám za sebou, nasleduje kombinácia návrh tela, teda idem z hyby s gumou, už som hovoril, nie je hanba robiť s gumou z hyby. A robím to v super sérii s kľukmi na bradlách. Som to spomínal v predchádzajúcom videu, že tu keď som, tak robím kľuky na bradlách, lebo keď som na workoutovom ihrisku, tam robím kľuky na kruhoch. Kľuky na bradlách sú pre mňa oveľa jednoduchšie, takže tu robím na počet alebo na väčší počet, ale kľuky na kruhoch sú náročnejšie, takže sa snažím zlepšiť v tej technike. No a pretože z hyby robievam pod hmatom na workoutovom ihrisku s vlastnou váhou, tak tu robím nad hmatom a s gumou a zase robím trochu väčší počet v sériách. Takže striedam rôzne tréningové princípy a zároveň aj ten tréning tu je iný, hoci cvičenia sú často podobné, aj keď teda tie drepy na workoutovom ihrisku nerobím, robím ich iba tu. Máme nejaké 3 stupne, ale fučí vietor, pred chvíľou poletoval taký dážď so snehom a je veľmi dôležité mať fakt dobré oblečenie na to, aby človek zvládal takéto tréningy. Ja som v minulosti trénoval v takom staršom oblečení, sem tam som mal aj nejaké termotričko, ale tie materiály idú fakt dopredu, takže som veľmi rád, že aj dnes som oblečený v craft oblečení. Tie zateplené nohavice, ktoré som spomínal, sú určené hlavne na beh, ale ja ich nosím aj takto na cvičenie a keď cvičím v obyčajných teplákoch, tak niekedy sa aj spotím a zase potom, keď fučí, tak je mi chladno, ale práve tieto nové funkčné materiály, moderné materiály človeka udržia nielen v teple, ale zároveň aj odvádzajú ten pot, takže ten komfort cvičenia je oveľa lepší. Ale to, čo nevidíte, čo mám na sebe, je termotričko, v ktorom som aj cvičil, keď ešte nebolo tak chladno. A zase je to perfektná vec, lebo sa cítim tak akurát, že nie je mi ani príliš teplo, ale práve vôbec sa nepotím. Lebo to bol niekedy problém, keď som sa naobliekal, aby mi nebola zima, že som sa potom spotil a potom mi bola zima, lebo som spotený. No, mám za sebou nohy, mám za sebou chrbát, hrudník alebo ťahy, tlaky. No a posledná vec, a to je asi to najlepšie, čo nemôžem robiť inde na workoutovom ihrisku, je, že použijem jednoručky a idem paže, biceps, triceps, ramena. Aj to robím všetko v super sériách. V podstate triceps ani nerobím, lebo ten robím na bradlách, ale idem biceps a ramena v super sériách a je to fakt super pocit cvičiť s činkami, lebo je to niečo iné, niečo, čo sa nedá s vlastnou váhou dosiahnuť, alebo veľmi, veľmi obmedzene. Je to fakt iné cvičiť ruky napríklad, teda paže spisovne s jednoručkami, ako to robiť s vlastnou váhou na hrazdách.
No a to je všetko z môjho dnešného tréningu spojeného s otužovaním. Ak sledujete moje videá, tak vidíte, že nič také nové pod slnkom, tie isté cvičenia, najzákladnejšie cvičenia, ale snažím sa získať naspäť silu a možno aj nejaké tie svaly, ktoré som prípravou na maratón strátil, a toto je moja stratégia. Povedal som vám aj o tom, že nie vždy všetko je ideálne, napríklad to otužovanie na naberanie svalov nie je úplne ideálna možnosť, ale som tu na tomto mieste, takže využijem to, že je tu voda, využijem to, že si tu môžem zacvičiť s činkami, a tá prax je podľa mňa dôležitejšia ako teória. Tieto cvičenia cvičím už druhý mesiac v kuse, už cítim, že sa trochu zlepšujem, no a zase možno za mesiac budem pridávať nejaké náročnejšie, ťažšie cvičenia, alebo budem cvičiť s väčšou váhou. Každopádne si však myslím, že tie základy sú vždy základy, a preto ma uvidíte z hyby robiť teraz, pred 5 rokmi, aj pred 10 rokmi a pravdepodobne aj za 5 alebo za 10 rokov. A ten výkon sa mení, tú silu som strátil, teraz ju znovu naberám, potom keď budem mať silu, možno sa začnem pripravovať na nejaký beh alebo maratón, a podľa mňa tá cesta je cieľ. Vidíme sa pri ďalšom videu. Nech vás a ani mňa nič nezastaví. Čaute.